Ďalšiu, koľko to mňa chrbti už boli a nohe, všetko. Jeden, dva, nevidím si cez pazúr, dva, to sa nespráca v živote, toto nie je ani za 4 čaje, 3, no aj to hajdu. Au, akurát, dobre. Burník, jedno z ale tam je potom, čo? No už sa vypískaj na to, aj. To potom volá, kedy to ja ocedím. Toto trocha poutíram. Už dobre, na voda, vedúci, nezapol. Počkaj, 12 minút. 12 minút. Blúd! Odko som ty pol. Vidíš to? No, to je ja. Drž, pýta. Ja tam nemám. No, na zdravia, mandarinkovica vyšla do vtínu. Lebo je tam vnútri už. Ale všetci si to dávajú dnu. Hej. Kdo ví? Ja počkujem. Ale to dá takú. Jano! Nie. To bola moja. Ešte máme 1,4 kusky si radej. Dobre, vajcovi, potom. Tak, kde? Do vajcovi. Ej, aj toto sa zákazníci neschopáci. Ale tu? Nám si krásne sír, ak sírovi mi budeme pomáhať. Ja, to je dosť dobré. Čože? To je mandarinkový koktejl. Potrebuješ to? Odmierku potrebujeme skôr. Je to fakt super. Nemám to nedať. Hej. Bude, poučíme sa. Také sladké. No lebo sme tam aj... Ale akože nehovorím, že... Dali sme tam síru. Nehovorím, že zlé, ale sladké. Dobre, veľká za feedback. Tak tam nech to je, lebo... Dobre, malo zlané. Ešte do citrónu. Je tam niekto? Odmerka, no niekto hotová. Odmerka tu. Odmerka. No, lebo potrebujeme poháre dobrie. Kde mi vys... No, toto som povedal. Dobre, že sa to ako taký vetlík na šaštinskej púti. Koľko si ja sa nečakáš sa týdne? Čo? Ešte sa musí vylúkúvať za 2 minúty. Už máš ďalší. Perfektný krtík. Kde mám ten môj? No tak vypnú za malú, tak vypnú samo. Vypnú samo. Kokos, ja musím vypnúť to. Dobro, to je. Mňa to zaujíma. To je aké fajné. Mandarinkovica. Hej. Stoly máme napísané, hej? Stoly utredujú. Nula. Veno,